Jo, takže čaute všetci, moje meno je Kubisko790 a opäť sa vidíme pri ďalšom survivali. Toto by mal byť 4. part na tomto svete. A dneska by som rád s vami prebral, čo sa tu zmenilo mimo kamery, lebo nahral som dosť aj mimo kamery. A rád by som dneska niečo postaval, ako vidíte zásob tu máme dosť. A ešte by som rád dneska stihol nahnať túto na zvieratka, takže program nabitý. Ale poďme najskôr k tým novinkám. Ako ste si mohli všimnúť, tak máme akože celkom solidné zásoby jedla a tak ďalej, tak ďalej. Dokonca som bol ťažiť a našiel som aj nejaké diamanty. Počkaj, kde mám jedlo? Tu mám, vidíte, že jedla máme celkom habakuk. Takže tak, bol som ťažiť, mal nejaké uhlie, diamanty nové a tak ďalej, takže vieme. To je prvá vec, čo som chcel. Ďalšia vec je, ako ste si určite mohli všimnúť, tak máme nové shadere. Dal som si tento, páči sa mi, aj tá voda je krásna. Akorát keď som v bani, tak je to tam celé také žlté, to vyzerá ako z mexického filmu, ale bolo to asi najkrajšie, čo som stiahol, takže si to predpokladám, že nechám. A to je asi všetko, čo máme nové. A čo máme ešte nové, každopádne je, že keď som bol na branchmine a dokopal som ten branchmine, tak som sa vykopal hore, išiel som tam hodiť menšiu obliadku a našiel som dedinu. Tá dedina je, počkaj, kde sme teraz? Hentým smerom, je to nejakých 600 blokov, čiže to nie je nič extra, ale zase na druhú stranu ani nejako extra blízko. Takže, you know, not great, not terrible, by som povedal, v skratke. Niekedy sa tam určite budeme pozrieť, ale dneska musíme stavať, nech už máme aspoň nejaké základy tohto našeho slavného baráku. Prvé, čo by som spravil, ako vidíte, tuto som si, tak to nebude vôbec vyzerať, nemusíte sa báť, to som si spravil iba také akože náčrtli, že ako cca to bude vychádzať. Už teoreticky však ja nemusím odkopávať tú hlinu, mi stačí keď... Už to odkopem, kašľal pes. Či... No a odkopem to, už keď to mám postavené v tejto úrovni aj tie čestky a všetko, tak to neviem odkopať. Ja nejaké dravoty, čo sa podlahy týka, nerobím, väčšinou robím podlahu z cobblestoneu. Všade. A tie steny budú zo stonebricku. Ja musím nejako potom ale odsunúť môjho pejska, že ho podkopem a sa čiape, jak ja v predchádzajúcom dieli, keď tu buchol creeper. Nie, tak ideme najskôr, spravíme tú podlahu. Myslím si, že veľkosťou tento hrad by mal v pohode stačiť. Nebude to nejaký gigant, ale viac by som sa sústredil možno na stavanie vecí ohradom. Okolo toho hradu, na nejaké farmy a tak ďalej, tak ďalej. Aj keď ja redstone to, to nie sme dobrí kamaráti, že vôbec, ale tak snáď hádam niečo splašíme. Niektorí tí kokosty majú pistonové všetko dvere, neviem čo, záchody a ja som rád, že položím prešopať pred dvere. Takže tak. Dobre. No, už to tu bude hádam trošička vyzerať lepšie. Ale reálne som si myslel, že tá dedina je úplne ďaleko, asi predstav, že 600 blokov, že... Ty kokos, reálne som prešiel jeden kopec a už som videl môj hrad. Takže nič strašné. Hovorím, no ale dneska tam nepôjdeme. Dneska určite nie, dneska sa bude hlavne stavať, aby už sme tu mali konečne niečo postavené, lebo takýmto tempom to bude na 50 dielov. Takže tak, OK. Ja som to mohol radšej reálne naukladať na ten dirt. Bolo by to menej práce, ale tak čo už teraz, keď som začal, už to odkopávať určite nejdem. Teraz som si není istý, mne sa zdá, že respawn point mám teraz v tej dedine, lebo tam som asi naposledy spal, či? Nie som si istý, akože keď tak to není ďaleko, ale zbytočne by som sa prehnal, keby náhodou zahynem, čož mi sa už podarilo neviem, či 3 krát z tejto onej. Nepamätám si presne, ale mne sa zdá, že 3 krát sme už zomreli. No, tu keď sa tie vežičky budú stavať, to sa isto vyčiapem z tých vežičiek aspoň raz. To som si viac menej istý. A možno časom bude nejaký feather falling, alebo niečo také, tak už by to možno šlo, ale...
Ale s týmito železnými topánočkami to moc to tým pádom nepomáha. Dobre, ty kokos, ale to som nečakal, že tak veľa cobblestone tu budem. Že tu tak veľa cobblestone miniem, nie že ho tu tak bude, ale že ho toľko miniem. Ty kokos. Mám koľko mám ešte? 300 taký, fúha. Neviem koľko som to teraz minul. No nič no, máme tieto 300 taky, dúfam, že to bude stačiť aspoň na ten... Aspoň na túto miestnosť. Prvú. Neviem, najskôr spravím asi tu, že na komplet a potom sa začnem venovať tým... všelijakým múrom oporným a tak ďalej. Pravdepodobne najskôr spravíme toto asi na to. Aj keď tie veže tie zožerú strašne veľa stonebricku, čiže pochybujem, že v tomto dieli postavíme celé. Ale potom, ak by som proste nedostával celý ten hrad, tak by som to bral asi mimo kamery a ukázal by som vám to len potom už hotové. Dneska hlavne, aby sme niečo natočili. Dneska som vydával part 3 a vydával som ho na 3 krát, dúfam, že už teraz to bude dobré. Ja som ho vydal v zlom rozlíšení, takže tá kvalita bola úplne slušne, neslušne povedané za biliš prdel. Druhýkrát, keď som to vydal, tak som to dal na hovno thumbnail, takže zase reštart. Takže teraz pred chvíľkou som to tam dal znova. Takže dúfam, že už to je dobré. Dúfam, že už to je dobré, lebo nekontroloval som to, iba som to tam dal a potreboval som ísť nahrávať, lebo dneska ešte idem streamovať. Dneska celý deň za kompom. Takže som zvedavý. No, ty kokos, ale ja už mám fakt. To mi nevydá ani na toto. Ale čo ja to mám ešte cobblestone, nie? Tuto v čestkách. Či? Nič. Tak nič. No nevadí no, tak čo vydá to vydá, čo nie, tak robíme příště. No. To si to mohol idiot aspoň vykopať pred natáčaním, keby ma to napadlo, ale tak čo už. Ale dosť krajšie to tu s tými shaderami, aj tá hmla, aj všetko, je to také lepšie, krajšie. Asi pol hodinu mi trvalo, kým som prišiel na to, ako sa sem dávajú tie shadery, lebo som na to zabudol. No reálne som si ten shader pridával asi tak pol roka dozadu naposledy, takže zase YouTube pomohol, nejaké YouTube guides. Tí borci, čo robia tutoriály, to sú za mňa najväčší frajeri, bez toho by som bol úplne že v lese. Reálne, stratený v divočine, stratený v džungli, či ak sa volal ten film, reálne na vec. Aj bože, no, stáva sa. Ale určite, čo asi už budem robiť je, že keďže máme teraz už 2 diely, skoro v podstate vyslovene o miningu, tak by som už asi mining tuto na serveri ani nerobil na kamere, pravdepodobne. Neviem, no uvidíme, ale myslím si, že asi nie. Že by som ho väčšinou robil už asi mimo kamery nechcel, lebo tam už sú tam proste 2 diely, tak aby to nebolo furt len odťaženie a tak ďalej. Dobre, no toto nám by dalo takto, bohužiaľ viac cobblestone nemám, myslel som si, že mám zásobu, ale mám nič. Takže to nevadí. No dobre teda, takže ja si tu idem spraviť ten obvod zatiaľ. Dobre, takto. Toto už budú beže. Koľko to vychádza tých blokov? Až to bude veľa. Čo to bude miesta, nice. Dobre, to som sa bál, že tu bude málo, ale nič strašné. Nič, ja odkopem všetky tieto, ale nech mi to tu nezavadza. Bože, ale strašne pomalý no ešte som sa aj zakoktal. Strašne pomalý kope ten krompáč. Som zvyknutý na tie vyenchantované a toto je pain. Trvá, všetko to trvá. Bože, je to strašné. Strašne to trvá. Dobre. Neviem, koľko spravím vysoké, ale... Teraz musím zase ešte aj tak sa budem musieť robiť výpočtová technika, ak sa hovorí. Keby mám už tie ender perly. Bože, God bless raketky. Neviem, kto vymyslel v Minecrafte raketky, ale to bol blázen. Aj krídla. Toto som presne potreboval v Minecrafte aj teraz. Strašne som na to zvyknutý, ale... Počkaj, potiaľ toto pôjde.
Takto, no toto bude jedna väža. To už bude druhá väža. No, potrebujem si najskôr troška rozdeliť, aby som v tom mal jasno, čo a ako bude vyzerať. Toto sú len provizorné schody, tomu sa nemusíte báť, že by to takto škaredo vyzeralo aj v budúcnosti. To sa ešte bude opravovať a prerábať, takže don't worry. Don't worry, be happy. Ja sa každopádne ešte asi vyspím. Ešte sa asi vyspím, napijem sa vody. No, nice, nie to je krajšie, keď je deň. Dobre. A ideme na to stávanie konečne. Každopádne nemám v pláne na tomto kanáli natáčať samozrejme iba zo streamy z mojich klipov a Minecraft. Jak by ste mali náhodou chuť zahrať niečo iné, alebo nejaký nápad, čo by som iné mohol natočiť, alebo čo by ste vy chceli vidieť, tak určite mi to napíšte dole do komentára. Komentáre by už mali byť spojasnené, lenže ja som idiot, ale mám sú ich vypnuté. Takže určite mi to napíšte, jak máte, alebo by ste chceli niečo vidieť odo mňa zahrať, tak nech sa páči, komentáre, komentáre a komentáre. Píšte. Budem veľmi rád. Budem veľmi rád. Dobre, toto takto. To len taká malá vsúka, hej. Akože že tento kanál sa nebude poberať iba Minecraftovým smerom, ale môže sa poberať hociaký. You know. Dobre, tuto bude viac. Takže tuto by to vychádzalo takto, hej, tuto vychádza, dobre. A toto bude takto, dobre. Takže máme spravený základný obrys. No nič, a teraz už len dokola. Musíme takto to celé obkružovať stále. Neviem, koľko spravím, veže budú určite vyššie ako tieto časti mimo. Ale neviem, koľko spravím tie časti mimo, či to dám, koľko to dá, 6. Ten hrad nie je taký moc široký, takže aby to nebolo moc škaredé. Vieš, malý hrad a strašne vysoké steny. To nevyzeralo z diaľky tak smiešne. No uvidíme. Kokos, to vidím, že to ja budem reálne aj stavať mimo kamery, lebo polovica zásob paži a nepostavil som ešte nič. Som zabudol, aké to je materiálovo náročné tieto hrady. Keďže na tom svete, čo máme, tak tam mám materiálu nespočet už naťaženého. Takže tam iba prídem, beriem a stavam. Ale toto nie je také easy, ako som si myslel. Tu spravíme nejakú akože zatiaľ, že vstup. Každopádne, čo mi teraz došlo je, že tieto poschodia sú aj tak asi na hovno spravené, ale to nevadí. To budem riešiť mimo kamery potom. Dobre. No. Rozmýšľal som, že by som sem natočil, ak by vyšla náhodou nejaká dobrá hororovka. Zase raz niekedy, tak by som sa natočil ako video, nie že by som to nehral na streame, ale natočil by som to aj ako video. Takže je to možné, že niekedy tu zahráme aj horor. No, to spravím iba takto na tých 6. Dobre, toto bude hranica mimo vežičiek, týchto 6 blokov. No, to bude takto akurát, podľa mňa. Neviem, aké vysoké spravím tie vežičky, to potom trafím nejakú veľkosť. A budem sa musieť z diaľky pozrieť, či to je dobré, či to nie je dobré, či to nie je vysoké, málo vysoké. Dobre. Takto. Kamaráde, ale že som si to spravil na nejaké piston dvere. Ráde, fúha. Piston som mal naposledy robil v 2012 asi. Ja som ich kedysi podľa návodu spravil tie pistonové dvere, ale
To bolo veľmi, ešte raz poviem, veľmi dávno. No dobre, poďme na tie vežičky. Kým je ešte čas. Ako strašne rýchlo to letí, keď to natáčaš. Fúha. Nestíhame nič. Najhoršie je, ono by ani nevadilo ten tretí part, čo som teraz vydával. Že to vydávaš na tretí krát, ale keď sa robí polhodinové video, tak ono to trvá strašne dlho. 20 minút alebo koľko. A sa mi zdá, že aj viac. Ako 20 minút to proste uploaduje na ten pošány YouTube. Takže chápeš. A nechce sa ti zbytočne 20 minút iba presedieť a pozeráš, ako sa načítava, vieš. Kvôli tvojej debilnosti. No nič, ale tak zdokonalujem sa. Keďže predtým na YouTube som nevydával skoro vôbec, iba sem tam nejaký zostrih. Tak aj tá kvalita tých videí vyzerala. Takže tak. Dobre, prvá vežička. Škoda, že toho materiálu mám tak málo, no budem musieť ísť ťažiť mimo kamery zase. Uvidíme, koľko sa mi podarí natočiť teraz cez víkend tých dielov. Zase by som to, počas týždňa to asi nevydám kvôli práci, ale cez víkend vždycky budú vychádzať tieto Minecrafty, aj streamy. Takže cez víkend treba zapnúť zvonček a byť ready. Lebo vtedy bude Minecraft ready, kámo. Rapper. No okej. Dobre, toto možno by asi aj stačilo na tú vežičku. Ja sa pôjdem pozrieť niekde z diaľky. No to by chcel nejakú zoskakovaciu kalúžu tam spraviť dole. No to bude podľa mňa dosť. Takto keď to spravíme. Uvidíme. Však si zoberte, že spravili sme dookola jednu väžu a centimeter tam, presne tam. Počkaj, musím sem. Skúsim to. Nice. Ja som genius. Jumpovací genius. Som ani nevedel, že mám taký skill. No ukáž. Čo ja viem, fúha. Nebojte sa, zatiaľ to vyzerá veľmi zlé, ale to príde časom. Nejako bych to tak asi aj nechal. Myslím si, že by som to tak aj nechal. To netreba dávať ešte vyššie. Ja bych to tak nechal. Ostaneme pri handom. Ja si myslím, že to je úplne že easy. Easy peasy. Dobre teda, tak ešte možno jednu väžu spravíme. Jednu väžičku ešte určite spravíme. Ukáž, poď Bejku, poď. No, ale čo by som mohol určite spraviť je sem nejaké schody, lebo to som presne hovoril, že to bude na chuja. No, to si vymyslel, Kubisko, to si tomu dal. No, minimálne takto. Takže minimálne potiaľ toto bude musieť byť. Nevadí však, ako chybami sa človek učí. Nič strašné. Zatiaľ spravíme tie schody aspoň sem. Ich sa sem mali ako dostať. Dobre, tak spravíme ešte túto druhú vežičku. Potom tam asi aj presťahujem nejako tie čestky. Čopsík môj. No aj musím mu dať aj nejaké pedigree zase. Už som ho dlho nekrmil pešáka. Dobre. Hovorím no, postavíme jak sa podarí, ak bude dosť, no nebude dosť materiálu, to už vidím teraz, nevadí. Takže tie vežičky aj zbytok postavím mimo kamery a zase sa vrátim sem, až keď budeme stavať tie, no
tie úrovne, ako keby, neviem, ak by som to povedal. No, potom ešte domčeky, ešte villagerov, potom do netheru na glowstone, ozdobovačky a blbosti. Jej, plánov a plánov. No, dobre, no, to som teda sklamaný, som myslel, že to Stonebricku je akože viac, že viac toho vydá, ale už, čo spravíš? Dobre, takto a takto. Ale však to už sme vlastne v tej úrovni, tak to nám nechýbalo nejakú moc. Red not terrible. Dobre, ja idem presťahovať zatiaľ teraz tieto furnisky teda. Niekde sem, dáme si ich zatiaľ takto. Tak. Tak, to je ona. Nejako približne rozdelíme tieto. Dobroš, dám ten torčku, tebe dám jesť, sebe tiež. Kamo, jedna diera na celom hrade, jedna jediná diera. No, také troška vulgárnejšie prirovnanie, že kámo, čo si čurák, že musíš padnúť do každej diery. Jajaj. Dobre, no. Jedna jediná diera v celom rade a ja samozrejme, babravý sa tam musím vykotiť. No hneď idem zalatať tú dieru, lebo je mi úplne jasné, že to nie je prvý ani posledný krát, čo som sa tam vyčiapal. Hneď to musím zazdiť, lebo... no to je jedno. Stane sa aj najlepší. No počkaj, teraz kde bola tá diera, ale očividne ide si tu. No, nice. Super. Akože teraz ma to nejako netrápi, lebo jednak nemám ešte enchanting ani nič, takže no problem, lebo mal som asi 30 levelov, takže teraz ma to nejako extra netrápi. Ale ako keby mám enchant a jen tak prosto sa vycampím, tak asi bych troška preklínal, mám taký pocit. Troška bych si zanadával, rizo slovensky. Nič to tu troška osvietime, nech sa tu nespavnujú Mongoli. Nice, dobre. No nič, tam musím plesknúť nejakých, aspoň ten Stonebrick, to je jedno. Hoci čo, len to tam daj. No, tak. Daj posteľ preč, ty to daj sem, ideme sa vyspať. A čo ešte? Čo som ešte chcel? Nič, tieto dirty, to si necháme na budúce. Troška si usporiadame inventár. A čo by som ešte išiel spraviť, kým je jakž tak čas, tak by som išiel spraviť to, že si sem idem naviesť tie kravičky. Neviem, kde si ich dám, zatiaľ si ich dám asi niekde tuto. Úplne, že do jamy, neviem. To je zatiaľ úplne, že iba aby tu boli, chápeš, nie je to žiadne, že tam budú nastálo. Tu spravím asi nejakú jamu, nech ich mám kde dať a neujdu odtiaľ. A rovno, možno aj tie kurky si sem dovediem. Neviem, kde tie kravy ešte budem mať, takže zatiaľ hovorím, spravím tomu takýto približne výbežok. No a musím si ich sem dať kvôli mesku a kvôli Lili. Počkaj, ale musím si sem spraviť prístup, lebo oni sú blbé, oni sa tu zase budú bugovať. No takto, obkoles, nech majú kadeľ behať. Au, neviem odkiaľ. Tu je ten smrad, dobre, neviem kde boli tie kravy, ale myslím si, že týmto smerom, jop. Stačia mi zatiaľ dve, ale tri sú, no tak zoberiem všetky tri, to akože, na ten steak sa nedívaj, to vôbec není vaše mrsel. A čo som si ináč všimol, že tam sú pumpkiny, takže časom si môžeme spraviť aj pumpkin farmu, keby tak moc chceme. Ale že by som tam rovno zobral aj tie ovce. Aj zobrať si rovno aj tie ovce, dám to zatiaľ do jednej jamy.
No poď. Boj. Hej. Dobre, máme. Dobre. Máme dve aspoň, že? Máme dve? Dobre. Nie, to som nechcel. Romantická kúpeľ. No poďte, Fashandy, poď. Hop. Mám vám to rozbiť celé, alebo čo? Poď už, hýb sa. Dobre, ďakujem. No, tak to fajn. Hen tu serem, tu zabijem potom normálne. Stačia mi tam dve aspoň, aby som si ich mohol rozmnožiť. Jedla máme zatiaľ dostatok, takže nejak mi to extra neublíži asi. Akurát čo by som išiel nájsť potom je sugarcane, aby sme mali zase na papiere. Pomaličky môžeme robiť ten enchanting table. Lebo však teoreticky ja si môžem spraviť aj teraz, keby moc chcem. Stačilo by ísť dole na obsidian. A to je všetko. Diamanty máme, knihu by sme si spravili. Len musím nájsť ten sugarcane. No poď. Au. Čo, kde to je? Tu je to? Že oni spadnú dole. No dobre, no, kráva spadla dole, super. Takže pre mňa ešte budem musieť ísť. No to som troška nedomyslel. Nevadí. No tak nič, poď ešte, poď. Hello there. Poď. Poď. No, krásne, tak na dnešný diel sme to stihli. Počkaj, tu čo? Aha, ja som idiot. Ne, to som zabudol na toto. Ne. Dobre, to by bylo. Ešte vás rozmnožím, Fashandy. Chcete? Kurespunk? Kurník šopa. No poďte, šmykajte sa. Nice, dobre. Dobre, chovateľ, výborné. Dobre. To by sme to asi katli na tento diel. Má to skoro pol hodiny, takže si myslím, že môže byť. A tak, takže ďakujem opäť za pozrietie ďalšieho tohto dielu. Vidíme sa na budúce. A lajkujte, komentujte, odberajte. Teším sa na budúce. A vidíme sa. Čaute.